každý jeden Allspace, čo príde, tak je pôvod Mexiko. Že by ich umýli, to by sme už chceli veľa za 40 000 eur. On tu má svoje autá za 1 miliardu eur. Najdominantnejšia sezóna. Guten Morgen, guten Morgen. Dnes je 27. decembra. Som na obliadke tohto Tiguaníka. Väčšina ľudí teda sviatkuje. Teraz som kúsok od Erfurtu a potom pokračujem ešte smer Kolín a tam idem vyzdvihnúť X3. Cestou som ešte vyložil v Bratislave Golfa, Športvan, mám so sebou aj pomocníka, takže som sa rozhodol, že ideme na 2 dní. Keďže je teraz voľnejšie, tak si to môžeme tak dovoliť. Absolvujeme aj nejaké to múzeum o autách. Prinesiem vám potom zábery aj z toho. Idem ešte popozerať toho Tiguana. Absolvoval som mu skúšobnú jazdu. Všetko v poriadku. Ďaleko som aj nemohol ísť, lebo nafty mi tam nechali 50 km dojazd. Kým som sa vrátil, bolo 25, ale všetko v poriadku. Lak je originál. Treba naftu doplniť, AdBlue doplniť a také somariny, ale to už je najmenej. Takže idem to ešte popozerať a uvidíme, čo to povie. Tiguaník 2 liter TDI, 110 kW, je to v manuále, je to iba predokolka, ale nie je to klasický Tiguan, je to Tiguan Allspace. Celé to je pokryté takýmto ľadom, už sa to pomaly stápa, ale tu minus 2,5. Pneumatiky sú celoročky, kontinentály, servis je všetko Volkswagen. Prvý majiteľ bol Volkswagen predajca, ktorý to predával a druhý majiteľ bol súkromník. Čo sa týka výbavy, virtual cockpit, vyhrievané sedačky, 360 kamery. Jediné, čo mňa akože tak trošku mrzí, že sú není lepšie sedačky. Celkovo v tejto cenovke tých aut bolo fakt, že minimum. Za tento som rád, naschvál som sa išiel kvôli tomu, lebo inak auto bolo super. To sme mohli riešiť aj bez obliadky. Až som sa išiel presvedčiť, že prečo tu ešte vôbec je. Sice malo to fotky také kadejaké, o ničom akože na tom inzeráte, ale veľmi pekná farba, zaujímavá. Tých Tiguanov to sa veľa vozí za posledné roky, ale takúto farbu to som ešte ani nemal. Má to full ledky, má to 360 kamery. Za mňa je to veľmi veľké plus, lebo na tie sedačky by som sa už teda vykašľal. Veľa ich bolo s klasickými svetlami, tými sviečkami, a to volám sviečky. To už je také, že sa mi veľmi bridí. Ešte tu máme aj to, že to je 7-miestna verzia, čo teda zákazník až tak nepotreboval, ale možno, že to využije a do budúcna je to o dosť lepšie predajný kus. Takisto má aj ťažné, jediné asi, no nemá rezervu, nemá. Oproti tým druhým, čo sme pozerali, tak vrajím, to je 101. Hej, elektrický kufor, tieto kamery. Ja som aj zákazníkovi vravel, že radšej oželme tie sedačky, lebo v niektorom boli lepšie sedačky a neboli ledkové svetla. Ja som teda toho názoru, že radšej by som išiel do svetiel, čo je bezpečnosť brutálna oproti tým kahancom, ako sedačky. Musel sa tam trošku kompromis spraviť, síce boli aj drahšie, boli niektoré drahšie aj o 2,5-3 tisíc eur a nemali takúto výbavu, takže za to sa až čudujem, že to tu vôbec ešte je. A takisto má line assist, to má adaptívny tempomat, to má všetky tieto veci, takže za mňa ako klobúk dole. Koberčeky ešte musíme pýtať, ale nachystali ho, lebo oni majú viacej pobočiek tu na okolí a 23. decembra sme toto riešili po obede, čo teda sa už niektorými aj nedvíhali telefón a tento predajca bol ochotný a išiel ešte na ich druhú pobočku auto vyzdvihnúť a doniesol ho sem, aby to tu mal po ruke. Ja som sa ponáhľal, lebo povedal, že dneska nebude možná ani skúšobná jazda, lebo o 9:30 má tu druhého zákazníka, nakoniec sme to zbúchali, ešte pozerajú auto vnútri. Táto sedačka trošku dožmolené, ale inak v poriadku všetko. Čakajte, koľko to má kilometrov? 105 000. Vrajím všetky asistenty. No hýbaj. No 25 dojazd. Nemáme toto. Nemáme AdBlue. Nevadí. Ale tie asistenty line assist, adaptívny tempomat. Mŕtvý uhol dokonca. Super autičko. Čo sa týka servisu, 70 dní alebo 12 500 km. Olejový servis nie, ale inšpekciu mali spraviť, takže uvidíme. Auto ešte pôjde teda do servisu. Tuto je trochu taký škrabanec. Ešte tuto na tomto vrchu, ale inak tomu nie je nič. Štartovanie má klasické, no a dokonca má ešte aj head-up display. Výbavy má požehnanie za ten peniaz a oproti tým druhým fakt stále nechápem, že tu ešte vôbec je toto auto. Dnes je 27. december, takže vravel 2. januárový týždeň, že by auto bolo možné vyzdvihnúť. Takže uvidíme, ako sa zákazník rozhodne. Platničky tu majú tak 80%
vzadu možno tak 60. Auto bez investícií, svetla originál. A keď si všimnete, tam je napísané, neviem, či to uvidíte, neuvidíte, a je to Made in Mexico, sú svetlá. Taká sranda to je, že klasické krátke Tiguany, tie sú vyrábané v Nemecku a tieto Allspacey, tak tie sú vyrábané v Mexiku. Čiže každý jeden Allspace, čo príde, tak je pôvod Mexiko. Tam mám na to fabriku. Ten nástupca Allspaceu, zabudol som to meno, nevadí, tak to už by mali robiť všetko v Európe. Sedačky vidíte tam trochu také flaky, ale to len potepovať. Tu je niečo ogrcané. No, tu vidno flaky. Len mu dá trochu lásky. A už volala nejaký Čech na to, že to musíme tak rýchlejšie riešiť. Iba on sa čudoval, ten predajca, že čo je taký záujem, lebo že od nich sa ako keby nikto nehlásil z Nemecka. A že ja som sa ozval prvý zo Slovenska a hneď za mňou sa ozval nejaký Čech. Takže sa čudoval, že či je taký dopyt po týchto autách u nás. Predajca si už nachystal aj do dverí, že je auto predané. Beťar. Si je istý, no ale koberčeky musíme ešte dohodnúť. Alebo nejaké gumy, alebo čo dá, uvidím, spýtam sa zákazníka, že čo by chcel. No ale inak všetko super. Čo sa týka auta, tak je to 19, kilometre ste videli, 110 kW, 7 miest, Allspace. Tu majú hneď servis vedľa, s geometriou. Dáme Tiguaník. Tak ja som už v Kolíne, BMW. No idem za predajcom, kvôli kolonám zdržanie vyššie hodiny. Je pred 4, takže idem makať, aby som ho stihol, než mi odíde domov. X3 máme, kľúčik musíme ešte nabiť, druhý máme takýto, tento keď sa nabije, tak to vám ukážem, ktorý to ešte nepoznáte. Prezuli nám to na zimné, ako slúbili, samozrejme, že by ich umýli, to by sme už chceli veľa za 40 000 eur, ale ne, nám dali sem. Tak to idem naložiť. Máme aj záruku dvojročnú, ktorá sa dá ešte predĺžiť pred koncom tejto, to je do 27.12.2026. Ak by to chcel ešte zákazník predĺžiť, že si bude chcieť auto nechávať, není problém, máme zavolať. Jediné, čo sa mi nepáči na týchto, keď chystajú tieto auta, že takto zagebria tie plastové časti. Aj tu pastovali to, toto s týmto je už horšie. Vidíte, toto celé zadrpkané. Na čo to robia. Toto máme 2021 a toto je najnovšia X3. Je tam viditeľný rozdiel. Dobre, samozrejme toto je v M-kovom pakete, toto je len Luxury Line. No, je to také nenápadnejšie, hej. Ideme ešte rozložiť tieto kolesa, nech to nebeha, nech to je rovnomerne. No a čakali sme nejaké skoro 3 týždne na toto auto. V predchádzajúcom videu som spomínal, že BMW majú zvolávaciu akciu na šrouby na tieto lyžny. A hrozilo to, teda BMW na to prišli aj po rokoch, hej, keď toto je 21, ale stiahli všetky tieto X3 na zvolávačku, že vlastne keby sa niečo uviazalo, tak tie šrouby boli také chybné, že vlastne pri plnom brzdení by to uvoľnilo a tie lyžiny by mohli v podstate prepichnúť ako keby sedačku a zapichnúť tých, čo sedia vzadu. Takže to len tak pre info. X3 máme naloženú a ideme trošku za kultúrou. Tak stihli sme to pred západom slnka. Motor World v Kolíne. A spomínal som môjho asistenta. Ahoj. Tak to je tento mladý pán. Áno. Ideme pozrieť, čo to tu majú. My sme už boli v tomto Motor World v Mníchove.
A je to taký koncept, že vlastne oni ako keby nejaké staré budovy, aj tu bola nejaká stará fabrika, neviem, kde to je ešte, tak tam to bola nejaká staré letisková základňa, alebo také niečo, neviem čo. A oni vlastne obnovujú takéto nejaké budovy. To má to niekoľko pobočiek aj v Stuttgarte. Ešte to vlastne idú rozšíriť aj, neviem, na Malorku tuším. Tak ideme pozrieť, čo je tu. Mladý pánko ešte nevie, ja už teda zhruba viem, že kvôli čomu sme sem išli, takže uvidíme. V Mníchove máme napríklad takúto velikánskú garáž, tam sme boli, to bolo tiež takto nejako medzi sviatkami alebo začiatkom januára minulý rok. Toto je asi tak 1/4 z toho, čo majú v Mníchove. A to je najväčšia presklená garáž na svete. No a mladý pánko ešte nevie, ale keďže on je veľký fanúšik Formuly 1, a ja tiež, tak tuto máme Michael Schumacher Private Collection. Hore na poschodí, tam je Schumacherová privátna kolekcia od osobných vecí, cez monoposty, cez aj nejakého súkromné auta by tu mali byť a tak, takže som zvedavý aj ja. No ku niektorým máte tu vysvetlivky, potom mi napíšte, že čo si myslíte, že koľko je tu vstupné. Keďže tu vidíte také autá, ako napríklad toto je cez 500 000, hej, tu máte skoro 300 000 a tak ďalej a tak ďalej. Ktoré hore, čo sú, tak sú aj bez popisu, ale napríklad aj k tomuto som si naskenoval teraz QR kód 450 000 eur a tu si viete všetko o tom aute prečítať. Kompletnú výbavu, fotky. Takže majú to vymakané, no. Kto to mal toto takéto? James May. To je skade. Stop Hero. A kde boli? Neviem. V Indii. V Indii mal James May takéto, presne. Môžete fotiť, nemôžete chytať. Krásne. Toto stojí iba 119. Nie je také zlé. A toto je kto tento? Ujo. Schumacher. Hej. A viete si stiahnuť takúto aplikáciu, keď sem idete. Tu si dáte Michael Schumacher Private Collection. Tu máte vystavené auta, napríklad táto formula, a tu si viete o tom pozrieť všetko. Ako sa umiestnil v majstrovstvách, to bol prvý, a tu si viete pozrieť o tom, že vlastne to bolo v 94. A na takejto formuli jazdil Schumacher, keď sa tesne pred ním zabil Ayrton Senna v Imole. A vlastne on sa vtedy stal prvýkrát v 94. majster sveta s týmto tímom Benetton. Alebo dáta, 3D, alebo ešte aj zvuk si viete. Čiže viete si tu všetko pozrieť. Viem, že tu mal mať aj nejaké súkromné autá, ale tie tu teraz nevidím. Takže neviem, uvidíme, že či sa k ním nejako dopátrame. Ale tie sú vlastne tu v ponuke, nie. Tu sú všetky monoposty, ktorými jazdil. Dole to bol tento Mercedes. Takže... Ale toto všetko tu je vystavené.
No je tu všetko, tam ste videli rukavice, tu má šiltovky, tam mal príľby, takže fakt, že tu má všetko možné vystavené. Tu má všetky poháre. No to je vlastne to, čo tam mám ja napísané v tej aplikácii. Takže v 91. pretekal na tomto. A keby ste chceli organizovať nejakú poradu, tak tu môžete pit stop. Tu vám to nachystajú. No táto, to bolo prvé Ferrari, v ktorom súťažil v 96. Toto bol rok 99. Toto máme rok 2001. Toto máme 2002. Toto máme rok 2003. Toto krídlo, to je darček od týmu pre Michaela k víťazstvu majstra sveta 2002. Má tiež poháre. No toto neviem, ako tu zablúdilo. To musím pozrieť na internete, aký to má súvis s ním, ale asi to je jeho. A toto máme ročník 2004. Najdominantnejšia formula, ak si dobre pamätám, ale nepíšu tu štatistiku, nie. Asi 80% závodov v tej sezóne vyhral. Kukly, trička, ešte kartičky. Tam je jedna reštika je tam, ideme sa skúsiť nájsť, jedna je tuto dole. Tam napríklad v tom Mníchove to máte tak, že tam máte aj rôzne kaviarne, predajne. Aj toto by mala byť nejaká predajňa tam, ale v tom Mníchove som zablúdil do podzemnej garáže, do ktorej som v podstate ani nemal čo ísť, asi, tak som to usúdil. Tam si ľudia preberali nové Ferrari, Lamborghini, Maserati a neviem, čo to tam všetko bolo. Čiže tu ste normálne vošli, plná podzemná garáž takých aut. Ale aj tu je nejaká predajňa, tam to už Lamborghini čaká. To majú normálne z Mobile DE. Inzeráty. Car Classic Colleen. No, celkom fajné. Čo to tam je McLaren? No, jasné. A napríklad v tom Mníchove to mali tak spravené, že takto ste boli ako v tejto kaviarni, napríklad takto. A tu bola predajňa McLaren. A vy ste si kľudne pri McLarene dávali kávičku. A tieto sú na predaj. 49. rok a 50. rok. Krása. No a inak ešte v tejto hale máte normálne TÜV, ako STKčku. Vonku bolo normálne miesto vyhradené na parkovisko pre tých, ktorí idú na STKčku. Ja som nechápal najprv, že kde to je, ale je to normálne takto v tejto hale. No toto je už druhá budova a ak sa nemýlim, tak toto by mal byť hotel. Hotel sa volá V8, tuším. No, chcel som sa pôvodne tu ubytovať. Tu majú také tematické izby, že v každej izbe máte nejaké auto, alebo teda predok auta aspoň, alebo takéto veci. No ale do 6. januára majú zatvorené, no, takže škoda, no. Ojoj.
Takúto M2 som teda ešte policajtom nevidel v Nemecku. Už som ju videl kadečo, ale také to ešte nie. No tak to vyzerá za bieleho dňa. Ja niekde tu parkujem zhruba ako tento. Čo sa lietadla tu bývajú. Toto sú tie izby. No, my sme zistili, že už nie sme ani hladní. Áno. Takže Idem na toto. ideme zistiť, ak sa dá na toto dostať. Majú tu nejakú zavretú akciu. Takže je tu zavreté. No tie ceny 15 minút 25 €. Nie je to také najhoršie. Tak na budúce. No, Bohužiaľ. jodi. Ideme sa nájsť. Už sme teda vyhľadli, keď nemôžeme ísť pretekať, tak už sme aj vyhľadli. Tak ideme naspäť do tej prvej budovy. No. No, tak už máme aj večeru. Áno, ja mám takú malú strašne. No ty máš detskú, Ja ja viem. mám klasickú. Ideme na to. Ale tu nevidíme auta, tu len takto. Všetky stoly rezervované. Chytili sme posledný malinký stôl, ale nevadí, aspoň sa najeme. Tak už sme sa aj najedli. Ideme si to prebehnúť všetko ešte raz, keď sme už tu. Letíme na hotel, to budú nejaké do 2 hodín. Sme na hoteli, prespíme dneska a zajtra mám zase naplánované jedno múzeum s takouto tematikou. Budú tam aj formule. To taká privátna zbierka aut. Takže uvidíme, čo to bude. Lúčime sa Motorworld. Niekedy na budúce. Mal tam byť ešte nejaký simulátor letecký, ale ten sme ani nenašli. Takže už sme na odchode. Platím parkovné. 3,60. To je cena. Koľko by to stálo u nás? Takéto niečo. A ešte pred info. Tak vstup tu není žiadny, hej? Aby bolo jasné. Takže za 3,60 sme si to pozreli. Všetko. No a už ideme smer ďalej. Dobré ráno. Druhý deň pred nami. Už sme absolvovali raňajky. Áno. Ideme sa premiestniť do druhého múzea. A super, aj hotel len sa dá zaparkovať takto s vozíkom. A včera mi volali, že kľudne môžem tuto zaparkovať, ale prišli sme sem večer, bolo asi 10 hodín. Tak som tam už nechcel pred izbami buchotať. Tak som to takto zacúval. Takže a niektorí vôbec nechceli ani, aby som tam s vozíkom, alebo teda zarezervovať mi miesto nechceli pred hotelom. Takže títo boli super. Tak ideme ďalej. Tak my sme už na mieste určenia. Nationales Automuseum de Loch Collection. Je to južne od mesta Siegen. Tam mám odparkované na mieste pre karavany. Myslel som si, že keďže je medzi sviatkami, sobota 28. december dneska, že tu bude ľudí. Pred nami bola táto Ateka. My sme boli druhý. Malo by to tu byť teraz nejako trošku uzavreté cez sviatky. Že není prístupné celá tá kolekcia. Ale tak uvidíme, čo z toho bude. No a ten loch, vlastne koho to je, tak je toto súkromná zbierka aut. To je taký bohatý Nemec. No a vlastne on tu má svoje autá za 1 miliardu eur. To je celkom dosť. A to je všetko jeho súkromná zbierka. Takže ideme sa na to pozrieť a uvidíme, či nás vôbec pustia, alebo pravili niečo, že sú tu aj nejaké časové okná. Takže uvidíme, no. Čo tu majú? Kde si to videl? Toto to bolo?
To bolo na tomto. Krystianová formula. Áno. McLaren jeho. No, však za to sme tu. Bude sa nové? Jedna. Ale som myslel, že to bude trošku prekvapko. Ale už to nie je pravda. No tak už ma upozornila, že majú tu zimnú prestávku. Takže tikety síce máme, ale nie je sprístupnené všetko. Wow. To sú tam jedné. Mhm. No, tak tu aspoň si kúpime konečne nejaký suvenír. Porsche, Red Bull, aj jedna tu máš. Aha, To auto presne mám. no, toto hore, pozri, veď to je tvoje. To je to moje. Ale toto nie je na elektriku. To asi je len vystavené. Ježiškovia. Aha. Ježiškové, a čo? Aha. No, 300 €. To je tá Senová. Aj táto. 78. Aj tu je ten, ale tu má knihu. No, to je ten Lotus, čo mal, nie? Jo. No dúfam, že tú formulu uvidíme, lebo povedala teta, že tu majú zavreté niektoré tie sekcie. No, to by nám bolo. No sa dá zahrať. A toto majú ešte aj toto, kam. Že by sa nám konečne splnil. Idem? Ide. Idem. Počkej, spýtame si potom. Je na to. Od 16 rokov, kámo. 16. Mhm. Ja som už mohla zaplatiť, to je už... No ja viem, že by si mohol, ale... A môžem si zahrať za teba, čo ty na to? Môžem? Tu máme 85. rok. ...91 rok. 96. 2004. To je koľko? 2014. A čo som si čítal, tak vlastne toto má zlaté disky, elektróny. A to sú 2 kúsky, boli iba na svete, čo vyšli z Ferrari z fabriky práve so zlatými diskami. Tu majú výstavu k tomu Le Mans. Mali toho viacej, ale už nemajú. Toto sme videli aj v Maranele. Bolo vystavené 66. rok. A tu tiež máte všade tieto QR kódy. Som si nezobral starý mobil. Takže nenačítame si veľa informácií o tom. No a tu je toto z roku. To je tá 2004. No jasné. To je tá 2004, čo som včera ukazoval. Že Schumacher bol v tom najdominantnejšia sezóna.
Tak to je... Tak to má Ujo vystavené aj tu. Naše auto. Kimi Räikkönen. To je volant Kimiho Räikkönena z 2007. To vieš ktorý? Čo sa mu smiali, že je taký tichý. Tak to je jeho formula z 2007. Wow. A on bol tiež majster sveta. Tak to bola jeho formula. Tam vidím naše auto. Kde? Tam. No toto je koľko valec? Pozri, koľko to je valec. No, zrátaj valce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Super. A tuto tento? 1, 2. Ne, z vody musíš počítať. Týchto? No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfektne. 5, 6, 7, 8. No toto už bolo na 8 valec v 2007. To je toto. A toto boli, tieto predné ešte, tie boli 10 valce. Preto to chvália, že to bol najlepší zvuk tých 10 valcov. 1973. Našiel som ti auto. Až 2. To by bolo. To by bolo riadne. Ale to už neviem, či by sa zmestilo tej formuly, ale to biele to by sa ešte zvládol. Šesťdesiaty štvrtý. 300 km za hodinu. No. To by bolo v takom ísť 300. To má koľko? To mal 240? 6 valec, 61. rok. No to je spoluprespojazca. To by si mohol chodiť so mňou. No. Um noch irgendeine Versicherungspolice wieder da runterzuziehen. Vieš, koho je toto formula? Vieš, koho je toto formula? Ab dieses Jahr gibt es ja eigentlich die Big Kto? Pravda? Áno. Vieš, ktorý to je? Ten taký ten zhorený, čo bol. Je zvolený. No, tak to je jeho. Formula 1. No, bola kedy takéto boli. V ktorom roku, pozri to. 1973. No, 73. No. Tak. To musela žiť už moja starka. Starka už žila určite, no. To je z roku 72. To je rok 72, no. Sme v tomto sa rútiť 300, čo? Toto je, Zaujímavé. na toto má varúcov 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Že by 12 valec? No, lebo vždycky takto počítam. No. Keď jedním na druhú stranu, tak počítam takto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Perfekt. Ale na druhej strane viem, že to je Pecka. taký Pecka. Počuj, keby si mal vybrať jedno auto,
ktorým by si sa previezol, tak by to bolo ktoré? Ťažko povedať. Asi to staré auto. To vzadu, posledné červené? Áno. A ja... Toto. Toto? A tamto som mal pravý model tohto. Toto? To má zlaté To je kolesa. F50. No aj zlaté kolesa má, no. No, aj ona mi vravila pri pokladni, že si môžeme načítať aplikáciu cez QR kód. Tak som si to dal a napísalo mi, že v našej krajine, pre našu krajinu to nie je dosť. Takže sme bez aplikácie. No takže ideme na simulátor. Áno. Skúšal som ju prehovárať, ale nemôžeme. Od 16 rokov iba, bohužiaľ. Takže idem vyskúšať aspoň ja. A normálne som jej musel dať do zálohy občiansky alebo vodický, takže to je celkom vtipné. To nedávam ani, keď chodím pozerať 50 000 auta. Nie je to hrať sa na simulátore. Povedala mi, že mám si zobrať ľavý, že funguje lepšie ako pravý, ale brzda nešla vôbec, čiže Ferrari som roztrepal v druhej zákrute. No a tu je vjazd do tej druhej sekcie, no a že to je otvorené až od 1. marca, lebo že sú drahé náklady. To je tiež nejaká stará fabrika, neviem čo to tu presne bolo, no a že sú veľmi veľké náklady potom na kúrenie. Čiže autá sú tam normálne uskladnené, ale nevykurujú kvôli energiám. A toto je ten ujoloh. Tri, 2, 1, 4. Máme všetko Pozeraj. A kresy. do detskej izby. Big Five z vrchu. To je limitovaná edícia, 73. Toto pozeraj. To je presne to, čo má To je malovanka. Clarkson. Hej, omalovanka. Clarkson, hej, to žlté, no. A čo tu má? Čo si to našiel? Čo toto? Aha, to Ayrton Senna, no. Túto omalovanku. Čo tu stojí? To som 99 ako neviem skutku. No, dobre. Ako to lebo. OK. Doraz toto Ferrari. A kde bolo to Ferrari? Top Gear mal Hemon. Isto? Áno, tam je to červené Taliansku. A čo tam robili? Boris Jason, on si dali taký petín, že on... Ale Clarkson? Či Hammond bol na tom? Hemon bol na tomto a že sme išli na takej modernej lodi, tak si dali pretík. No zase už nepamätám, musíme z toho veriť. Tak my už ideme do auta. Škoda, že sme sa nedostali do tej ďalšej sekcie. Chcel som hlavne pozrieť tú formulu Ayrtona Sennu. Presne ten monopost 88. ak sa nemýlim, s ktorým vyhral Senna Monaco. No a keďže sme pozerali aj seriál pred 2 týždňami, dobre sme si poplakali obaja pri ňom. Teraz sme to chceli vidieť, no škoda, no. Plagát, limitovaná edícia. Dobre, krát mi padol na zem. Aspoň neobalený. Stal 30 €. Takže hádam, na tom zarobíme raz. Že to bude nejaké zberateľské. Celkovo ako tých návštevníkov tu je málo. A nejaké auta popribúdali. Idem zaplatiť parkovné a letíme domov. No. A tu je vlastne to vnútro, čo sme nevideli. Tu sú takéto dielne. To sme videli. Sennovú formulu sme nevideli, Bugatti sme nevideli. A tu je toho veľa. Toto je len taká jedna časť. Prídeme zase na jar.
A takýto majú tu Maybach napríklad, toto sme nevideli, toto sme videli aj v Bavoráku, pamätáš? To malinké také. Áno, videli. Je 10:47 sme prišli, je 12:41, takže za parkovné som dal euro. A vstup ani neviem koľko stál, lebo som platil kartou, nezobral som si bloček k tomu. Tak to vám potom tuto niekde napíšem. Inak taká poladovica je tu. To v tieni, kde je, to úplne sa riadne šmíka. Brutál. Tak ideme na to. No. Ideme cestovať domov. Páčilo sa? Áno, Spokojný? áno. Tak je dobre. Tak je 30. decembra, zajtra Silvester. Som na začiatku Bratislavy, na Zlatých pieskoch. Celou cestou takáto hmla, 2,5 mínus. Auto obalené ľadom. Dneska sa spravila káočka, STKčka sa ešte nerobila, má aj dovrší 4 roky auto, to sme nechali tak, to sme sa tak so zákazníkom dohodli. No a ešte som vám spomínal, že vám ukážem potom tento kľúčik, ako to funguje. Tak, tuto máte zapnutie, tuto máte nabíjanie cez USBčko. Nabíjať ho viete buď cez USBčko, micro USB, ja som ho nabíjal doma, lebo bol vybitý, alebo normálne čo je v aute dobíjanie, tak ho tam položíte a ono sa normálne začne sami nabíjať. No a takto ho aktivujete. Napríklad, tu bola nemčina. Ja keď som prevolil jazyk v aute, tak sa automaticky prevolil jazyk aj tu. No a máte tu funkcie, že bezpečnosť, či je auto zamknuté, či sú okná pozatvárané, či svieti svetlo, či je auto v poriadku, či netreba servis, všetko vám to tu hlási. Dojazd napríklad. A keďže auto má nezávislé kúrenie, tak je tu aj nastavenie, to len takto ťuknete a buď si nastavíte časy, alebo dáte ich hneď aktivovať a ono to začne hneď vykurovať. Čiže dáte napríklad takto, klimatizácia aktivovaná. BMW to má napísané ako klimatizácia, lebo pod klimatizáciou oni uvádzajú ako všetky tieto veci, hej. Ale je to nezávislé kúrenie. No a takto to máte a buď si teda nastavíte časy presne ako to chcete, alebo si to ťuknete a ono už vrčí. Dáte vypnúť, stop. Na tieto kľúčiky, ono to je zaujímavé, ako je to veľmi veľká vychytávka u BMW, len si treba na to dávať pozor, lebo bral som takto 5-kový Bavorák, to bolo niekedy začiatkom roka. Ešte som si to všimol u predajcu a tuto bolo prasknutý. Ak nájdem fotku, tak vám to sem aj vložím potom a normálne bol prasknutý celý tento displej. Ale našťastie ten predajca nám to dal, že to bolo jeho vina, nie naša. Ale vravím ešte, že som si to všimol tam na mieste, lebo inak by sme to cvakali my. Takže aj takéto somarinky sú, len vravím, ak to máte, tak treba dávať na to pozor, lebo je to drahé ako sviňa. Tak vám ďakujem, že ste dopozerali video až do konca. Sa mi ruka trochu trasie od zimy. Idem to odozdať, posledné auto tohto roka. No a ideme ďalej, budúci rok zase odznova. A dajte mi vedieť, ako sa vám páči napríklad takýto Bavorák, alebo aj tie múzea, či sa vám to páčilo a či vás to zaujímalo aj do budúcna, lebo my sa dosť moceme po takýchto miestach, takže keď tak to radi sa s tým podelíme aj o nejaké iné zážitky, lebo tak nie každý má možnosť to ísť aj pozrieť a keď aj niekto niekde ide, tak to chce vidieť dopredu, že čo sa tam nachádza. Takže dajte vedieť, budem rád za každú odozvu a vidíme sa pri ďalších videách zase na budúce. Ďakujem krásne, majte sa.